Starovekí mudrci hovorili, že ten, kto nevie odpúšťať ostatným, ničí most, cez ktorý bude musieť prejsť on sám. A majú pravdu, pretože každý jeden z nás bude najmenej raz vo svojom živote potrebovať, aby mu niekto odpustil. Dokážeš so mnou hovoriť? Musím niečo skontrolovať. Nie, kam idete? Teda už si nám povedal novinky o skupine a o ničom inom s tebou hovoriť Toto nemá nechcem. nič spoločné so skupinou, ale s tebou musím hovoriť osobne. Viete čo, dajte mi potom vedieť, o koľkej presne máme byť v nahrávacom štúdiu, takže zatiaľ Nie, čaute. Mia, počkaj. Miguel, počkaj. Miguel. Mike? Miguelito. Prestaň. Čo keby sme sa sústredili na naše veci? Aha, pozri, tu je Slimák. Mali by sme sa koncentrovať na našu Miguel, publicitu, sem tam Slimáčik. prehodiť slovko Pozri. dve s ľuďmi a možno by to chcelo aj nejaké fotky. Nie, pretože ja si vážne myslím, že toto je veľmi A dôležité. vieš, čo si myslím ja? Že najdôležitejší je dizajn našej platne. Áno, máš pravdu, kamoš, pretože čoskoro pôjdeme vlastne na šnúru a nechceme tam predsa vyzerať ako kreténi, no nie? Len si to predstav, No dobre, Giovanni. ale predsa viete, Johnny mi povedal, že chce mať povolenie od našich rodičov, aby štúdio nemalo problémy, jasné? V poriadku. A príde aj Shakiro, nie? S tým sa zmier. Nič, len jeden chalan do štúdia. Nie, v tomto tam rozhodne nepôjdeš. Prečo, mama? Neodvrávaj. Všetci hostia sú už vo vnútri a ty vystrájaš práve dnes, keď som ťa chcela predstaviť synovi Antónia Pugemonta, ktorý prišiel až z Paríža a ty sa